Takže dokonalá elegancia, čo sa týka dizajnu. Takže LG G4. Vidíte hneď teraz v koženej verzii, jednej, ktorá je, dá sa povedať, najatraktívnejšou všetkých a všetkých sa mi spáči. Ako vidíte parametre, tak telefón disponuje 6-jadrovým procesorom Qualcomm model 808. Pokiaľ ide o displej, tak G4 má 5,5 palcový zakrivený Quad HD Quantum IPS displej. Je to vlastne displej nový Quantum Quad HD oproti minuloročnému, je to pokrok a takisto je to zakrivený telefón, takže veľká novinka. Pokiaľ ide o fotoaparáty, tak boli vylepšené ako zadná kamera 16 megapixel, takisto aj predná kamera 8 megapixel. Keď sa bavíme o pamäti, tak vnútorná pamäť je 32 GB, samozrejme je rozšíriteľná pamäťovou kartou 128 GB. Operačná pamäť už je 3 GB RAM, takže pak je to vlajková loď. Pokiaľ ide o operačný systém, tak v G4 máme samozrejme najnovší Android Lollipop 5.1 a s našim najnovším užívateľským prostredím LG UX 4.0. Čo sa týka tej elegancie a dizajnu, tak minuloročný model G3 prišla s dizajnom Slim Arc. Tento model samozrejme v tomto modelu pokračujeme s tým, že sme troška ten telefón zakrivili, ako som spomenul, zakriveným displejom. To vlastne spôsobilo, že ten telefón má teda vyššiu odolnosť pri pádoch až o 20%, tým, že teda keď telefón spadne nejak priamo, tak tie nárazy proste viac menej rozptýli do toho zakrivenia. Čo sa týka ďalšieho dizajnu a teda zadného krytu, tak ten je odnímateľný a samozrejme teda je vyberateľná aj batéria s kapacitou 3000 mAh. Proces, ako spracovať kožu a samozrejme to spracovanie kože je úplne prirodzené s prírodnou štruktúrou vzorom tej kože. Všimajte si hlavne to zadné prešívanie toho telefónu, kde vlastne vidíme to prešitie. V tých kožených verziách je úžasné to, že časom, samozrejme, koža je prírodný materiál, ako to zákazník bude používať, tak každý ten jeden zadný kryt získa vlastnú patinu, nejaký vlastne použitý vzor a vlastne tým pádom ten telefón bude každý jedinečný. Čiže nebudete telefóny rovnaké, dá sa povedať, potom po nejakom čase dáte vedľa seba, že každý ten svoj telefón má vlastnú históriu používania. Vidíme to vlastne na týchto obrazkoch, že tá koža sa potom mení troška tmavšia alebo niečo. Čo sa týka farebných verzií, tak tu máme vlastne kožené verzie celú škálu. My na Slovensku oficiálne uvedieme 3. Táto hnedá, čierna a táto ešte červená. Ostatné zadné kryty budú dostupné, dá sa budú sa zakúpiť už cez náš servis oficiálny, alebo potom niekde našich partnerov, ale to až v priebehu niekedy na auguste. Myslím tým žltý, ten taký kávový modrý. No a samozrejme nezabudáme na naše metalické taktiež úspešné verzie, takže je to keramická biela, metalik zlata a metalik titánová. To bude samozrejme taktiež na Slovensku všetky 3 farby. Povieme si teraz niečo o novom, teda jednoduchom prirodzenom užívateľskom prostredí. Pri G3 sme mali tie ikony do užívateľského prostredia v kruhu. Tentokrát sme to posadili troška do takého fletového dizajnu, ktorý je vlastne in a trendy. Takže všetky ikony v tomto telefóne užívateľskom prostredí budú vlastne hranaté a v fletovom dizajne. Takisto užívateľ s G4 si vie odlíšiť farebne tých hlavných 5 aplikácií, ktoré sú teda vyšlo z prieskumu najpoužívanejšie. Takže je to telefonovanie, hudba, kalendár, správy a poznámky. Takže vlastne takto sú farebne odlišené, čiže zákazník vie, že v ktorom menu sa nachádza ktoré aplikácie podľa už farebného odlišenia. Tu máme teda kompletný vizuál, ako vyzerajú tie ikony aplikácií. Ďalšou novinkou je funkcia Smart Notice, ktorú sme sa stretli vlastne prvýkrát pri G3. V tomto telefóne samozrejme je zdokonalenia hlavne o to, že keď napríklad si zákazník robí nejakú fotografiu, má nejakú tapetu telefónu a
nastavujúcu samozrejme, tak automaticky ten Smart Notice aplikácia to rozozná a viac menej prispôsobí tú farbu. Smart Notice vlastne, pokoľvek si zmeníte tú tapetu, tak ten Smart Notice sa prispôsobí tomu. Prejdeme si teda na druhý kľúčový bod tohto telefónu a to je fotoaparát. Samozrejme, ako sa vyvíjajú smartfóny, vyvíjajú sa aj fotoaparáty v smartfónoch, zvyšovali sa proste megapixely. Samozrejme vieme všetci, že to nie je len o megapixeloch, to fotografujeme v telefónoch, ale je to aj o ďalších prídavných možností a funkciách. LG G4 samozrejme sa na to apelovali a G4 opäť disponuje laserovým autofokusom, ktorý viac menej sníma tú vzdialenosť od toho fotografovaného objektu a tým pádom vie urobiť tú fotku za 60 sekundy veľmi rýchlo a jasne. To je teda prvý parameter, ktorý pri G4. Druhou zaujímavosťou je funkcia Quickshot. Veľa zákazníkov chce zachytiť nejaký rýchly moment a kým proste rozsvietí telefón, naštartuje fotoaparát, tak ten moment bude. Pri G4 sme to zdokonali tak, že pri zablokovanom telefóne stačí dvakrát vlastne stlačiť dolné tlačidlo a automaticky vlastne odfotil. Potom si to bola celé nastavenie, ale odfotil. To je podstatné. Takže Quickshot funkcia, ja si myslím, že veľa zákazníkov si ho ocení. Keď sa bavíme o fotografii, tak z gréckeho slova fos znamená svetlograf, kreslenie alebo teda fotenie, takže môžeme to teda preložiť ako fotenie so svetlom. Takže okrem nejakého blesku a niečo podobného potrebuje ten fotoaparát len niečo navyše. My sme to dokonali tak, že sme znížili teda svetelnosť šošovky a zvýšili sme obrazový senzor. Čo sa týka tej svetelnosti, tak štandardné telefóny alebo smartfóny dnešné majú tú svetelnosť 2,4 a G4 vlastne máme svetelnosť 1,8. To znamená, tá šošovka je väčšia a pustí viac svetla pri fotografovaní a vlastne preto tá fotka je jasnejšia za akékoľvek počasia. A samozrejme prináša 80% jasnejšiu fotografiu. Samozrejme, keby to bolo len o tej svetelnosti alebo tejto šošovke, príde viac svetla, ale nie je tam ten obrazový sním až taký, aký má byť, tak by tá fotografia nebola 100%. Preto sme samozrejme aj ten obrazový snímač, ktorý prijíma to svetlo, vytvára tú fotografiu, zväčšili až o 40%. Takže v kombinácii týmito dvoma parametrami nám opäť teda jedno, že tieto parametre má LG G4. Ďalším parametrom veľmi dôležitým pri fotografovaní je optická stabilizácia. Mali sme tu klasickú minulý rok taktiež na tej trojke, ktorá bola vlastne uvedená a mala vlastne len dve osy pohybu alebo stabilizácie. LG G4 pri našom novinku je to už trojosová, čiže vie sa tá šošovka, teda optická stabilizácia, môže si telefón mať akoľvek kľúči, tak odfotí stabilnú fotku. Tu máme pre porovnanie, ako vyzerá fotografia so šošovkou. V podstate aj docela asi vidíte, že je tam evidentný rozdiel. Samozrejme potom, keď budete mať vzorky na testy, tak to vyskúšate a budete to potom osobne oceniť. Tu máme ešte rozdiel medzi 1.9 a 1.8. To je vlastne že fakt ten rozdiel je evidentný a viditeľný. Veľa ľudí si všimlo, že toto pod tým bleskom nie je teda blesk, duálny blesk, ale je to niečo iné, tak ja to poviem, čo to je to snímač farebného spektra. Vlastne celosvetovo je prvýkrát uvedený smartfón LG G4 a ten sníma samozrejme má za úlohu snímať svetlo, alebo rozhľadať svetlo a rozhľadať objekty, ktoré sa fotia. Uvediem teda príklad, tu vidíme tú odozvu, kde sú vlastne klasické smartfóny a naša G4, tá odozva vlastne pri tom fotení je oveľa rýchlejšia. Takže tu máme fotografiu, ktorá bola odfotená za tisíc podmienami s rôznymi telefónmi a tu máme vlastne výsledok. Tu vlastne vrátime naspäť.
čo sa týka režimov fotoaparátov, sme zvyknutí na manuál, teda na automatický a jednoduchý režim. Samozrejme jednoduchý režim G4K, takisto tu máme ten automatický, na ktorý sme zvyknutí asi fotia zákazníci najčastejšie. Tým, že ten telefón disponuje optikou 16 megapixel, má ten RGB senzor, že snímaš veľa spektra, má tú šošovku, tak máme tam navyše nový manuálny režim, ktorý je, dá sa povedať, taký poloprofi, čiže ten zákazník sa vie už troška realizovať s tým fotoaparátom. Čo sa týka toho manuálneho režimu, tak tu môžete vidieť, ako, dá sa povedať, funguje. Čo sa týka vyváženia bielej farby, vidíte kaliny, viete si posledný zákazník nastaviť, takisto si vie nastaviť ISO od najnižšej hodnoty až po najvyššiu. Máme zase ISO. Keď si všimnete aj to užívateľské prostredie toho fotoaparátu, je veľmi jednoduché a efektívne. Takže fakt v tom manuálnom režime sa to zákazník dokáže vyhrať. Ďalšou funkciou v fotoaparáte je takzvaný svetelná stopa, zachytenie svetelnej stopy, kde si viete nastaviť pri odfotení nejaké fotografie. Tú svetelnú stopu vlastne vytvorí vám to vlastne prezentuje tú fotografiu ako napravo. Vieme tam ísť, myslím, že až do 15 sekúnd zrýchlenia tej fotografie, takže tiež veľké plus pri fotení. No a tu máme teda na porovnanie klasické teda smartfóny, ktoré majú tie automatické režimy a LG G4 s manuálnym režimom a opäť pridanú hodnotu pre toho zákazníka. Fotí fotografie v režime RAW, teda bez straty detailov. Nie len JPG klasické, ale to RAW to je si myslím, že to najpodstatnejšie pre toho fotografa, keď urobí fotografie týmto telefónom. Čo sa týka selfie, fotiek, stále je to fenomén, takže vylepšili sme aj prednú kameru. Tá má 8 megapixelový fotoaparát a nie len to, vylepšili sme to funkciu gesture shot. Poznáme z G3, keď dám takto ruku pri selfie a zavriem pesť, tak odfotí selfie. Tu sme to trošku dokonalili, pretože keď niekto si odfotí jednu selfie, tak nechcem to pri jednej. Tak keď zákazník to robí dvakrát, tak robím mu až 4 selfie fotky za sebou hrane. A potom vlastne z tých 4 fotiek si vie vyberať tú najlepšiu. Takže tu máme znázornené dvakrát. 4 sekundy má to zákazník čas, aby sa teda nastavilo